Ahojte kamaráti, ako sa máte? Čaute, vitajte. Dneska to bude zase Minecraftík. Tak ako furt. Čaute. Áno, vitajte. Ináč, dneska som taká zachrypnutá, takže mám tu pri sebe nejaké tabletky na one, na bolesť hrdla, keby dačo. No už teraz mám dosť. Takže uvidíme, jak to pôjde. Ale snad to bude v pohodičke. Dala som si nejaké tabletky predtým už. A teraz by to už malo byť v pohode. Takže uvidíme. Dobre, ukážem vám, čo som tu všetko vymyslela. A ešte mi dajte sekundu. Ukážem vám, čo som tu všetko vyrobila. Takže, toto je náš starý dom. Hej, to bol proste provizorný. Tuto som si spravila druhé dvere, pretože sa mi už nechcelo to obchádzať. A tuto máme nový dom, ktorý sme minule robili. Ale toto je proste ešte nedokončené. Hej, tuto som experimentovala s tým, ako by to vyzeralo, kebyže tam dám biele, a tuto nechám také toto. Tak to som ešte dokončila, hej, pretože oné, no a keď vidíte tuto dole písať chat, hej, tak to je proste preto, že som na serveri, na ktorý sa môžete pripojiť aj vy, ak chcete. Choďte len na moje linky, ktoré mám na sociálnych sieťach, myslím, že teraz tam na TikToku a na Instagram, takže musíte sa tam preklikať, ale tam nájdete server Firelandu. A tam, keď vyplníte tiket a prihlásite sa, tak môžete hrať so mnou, môžeme byť susedia. Hej, dobre, takže pozrite sa, aký progres som spravila, hej. Podlaha, finišnutá. Tam, normálne, že posteľ, hej. Dobre, tuto, jedna knižnica, hej, jedna, nevadí. Tuto mám jednu malú čestku, ale teraz bacha na to. Tuto som spravila, že storage není dokončený, musíme to dneska dokončiť, ale akože ide to, hej, ide to proste. No, takže strecha je stále takáto priesvitná, na tom porobíme, nebojte sa. A tu máme nášho milovaného Bucka. Bucko, čau, ako sa máš? No, dobre sa má, a má už aj sedielko. Môžeme na ňom jazdiť, kam chceme. Takže môžeme ísť dneska s ním aj na dobrodružstvo. No, uvidím, čo všetko stihneme a spravíme. A teraz, hej, dôležitá infoška. Chytila som včely. A potom mi uleteli. Nechápem, či sa vrátili do toho svojho starého úľu. Proste jedna zmizla akože úplne, hej. A tá druhá sa vrátila do pôvodného úľu. No, a tuto som spravila portál. Nepýtajte sa, prečo som ho spravila 3x3x3. Proste neviem, hej. Malo by to byť, že 2x3, ale tak je štvorcový, no. Čo už. No, a teraz vám ukážem, čo je na druhej strane, hej? Ste pripravení? Hej? Toto veľké a nebezpečné miesto, ktoré proste ešte šťastie, že mám na sebe tie zlaté gate, lebo ináč by ma napadli títo zlatučky prasací ľudia. No, tam tie bloby budeme chcieť zabíjať. Takže tam pôjdeme. Ale tam všade, proste pod tými tónimi, je láva a tieto kamene, takže ak nezomrieme, tak budem rada. Hej. Ďakujem za darčeky. No a toto by sme teoretične mohli ťažiť a nejako použiť. Hej. Ak to bude esteticky vyzerať, že pekne. Lebo minule, keď som si naposledy, akože pred pol rokom, stávala dom v Minecrafte, tak som toto použila. Na niečo. Že neviem presne na čo, ale na niečo som to použila. No a potom môj cieľ je tu urobiť proste farmu. A takú, že budeme farmiť aj týchto prasacích ľudí, lebo proste z nich padajú dobré veci. A zároveň aj týchto blobov. Moje vyjadrovacie techniky sú úplne na vysokej úrovni, takže ďakujem pekne. No. Vrátime sa naspäť. A tuto je by the way jama, ktorú som už zaplatala, aj tak sa mi to nepáči, musíme to ešte zaplatať. No a dneska o 18.00
tu bude na serveri event a súťaž. Ja som si pripravila už nejaké diamantíky, ktoré na to budeme potrebovať, pretože som ich naťažila, prosím pekne, že tuto je 6, tuto mám už jednu diamantovú pikaxu, ktorú som si spravila a teraz si musíme vyrobiť kraftovací ten enchanting table a tuto mám ešte nejaké diamanty. Tuto mám ešte ďalších 6, hej? Takže to musíme všetko presunúť. Musíme spraviť poriadok. A, by the way, hej? Zastavil sa tu ten kúpec, ktorému som kúpila, hej? Od ktorého som kúpila túto tropickú rybu. No a spravíme si, prosím, pekne bazén. Takže bazénik bude by the way tuto. A ak natrháme, ak nalovíme ešte viac týchto glowstoneov v nedri, tak proste tým môžeme akože podsvietiť bazén. Čo by mohlo byť akože fest pekné. No, máme aj zvonec. Hej, dobré ráno, budíme sa. Či už je večer? Už slnko zapadá. No a proste áno, vidíte, že ten Minecraft nie je taký obyčajný, mám nainštalované shadere. Tento môj aktuálny shader sa volá Sildur's Vibrant Shader. Ako Isildur, ale nie Isildur, ale Sildur. Takže Sildur's Vibrant Shader, tých, ktorí by ste chceli, je voľne dostupný, môžete si to pokojne stiahnuť. Potrebujete na to len Optifine, ktorý vám to akože spojazní. Hej? Dobre, takže poďme stavať ten bazén. Ja som si vyrobila aj takéto terakoty. Takúto a takúto terakotu. A potrebujem pravdepodobne teraz, mám nejaké železo? Mám 5 železa. Nic moc. Urobíme si lopatku. Ideme vykopať bazénik. A ja by som ho chcela asi takto, hej, a takto, taký plavecký. Ach, ja to som nechcela. Hlina, poď sem, takto, hej, no. A uvidíme, ktorá terakota tam bude čo najlepšie vyzerať. Aby sa to proste podobalo na bazénik, aj keď tieto animácie vody tuto s týmto shaderom sú také zaujímavé, že naposledy keď sme robili bazén, tak normálne neviem, či to tam bude vidno pod tým tá terakota. Hej, ale tak skúsime. Toto vykilujeme, aj toto. A podľa logiky aj toto. Hej. To všetko musí head. Takto. A takto. No. A teraz otázka, či ho spravíme, že dve hlboké. Alebo tri hlboké kocky. Hej. Aha. Meď. Absolútne nepoužiteľná. Takže ma nezaujíma. Možno by aj stačilo, kebyže to dáme tri kocky hlboké. Čo vy na to? Dáme to takto. Dáme to tam a uvidíme, jak to bude vypadať. Vyzerať. Čo sme v Česku? Aj keď viem, že ste tu z Česka aj Slovenska. Takže budem rozprávať česko-slovenštinou, aby ste tomu všetci rozumeli. A by the way, som strašne šťastná, lebo sa mi to podarilo konečne spojazniť tento stream presne tak, ako som chcela. Počkajte, napopám sa. Mám ešte nejaké jedlo? No, nemám žiadne jedlo. Mám iba kožu. Môžem žuzlať kožu. Dobre, a teraz. Najnepríjemnejšia časť. Jaj, danenky. Takto.
A takto. No to nám bude trvať pol dňa. Áre, takto. Nie, nie tak. Takto. Áno. Takto. Takto. A takto. Hej. Dobre. A teraz. Hej, daninky. Takto. Takto. Dobre. Vieš, tak tam tuto bude roh, tuto to nepotrebujeme. Čo nekričíte? No. To je akože taká rastlina. Dobre, a tuto sme spravili toto a teraz ideme spraviť na druhej strane toto. A uvidíme, nie takto. Z ktorej strany to on dáva? Takto. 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 No, mne sa toto páči, akože na bazén viacej. Toto neviem, či... Akože je tam slniečko a všetko, čo sa nám viacej hodí k bytu? Či k domu? Toto žlté by sa tam fakt možno hodilo. No. Čo si myslíte vy? Píšte do komentárov, nech sa rozhodneme. Lebo... Toto modré je fakt také, že bazénoidné. Hej? Modré je bazénoidné. Ale toto biele nám bude trošku ladiť s domom. Ja by som asi dala to modré. Nech je to bazén jak bazén. Predsa len bazén má vyzerať jak bazén, takže dáme to pekne modré. A tej modrej nemáme toľko. Takže si asi budeme musieť ešte vyrobiť. Takto. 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 A nie tak. Takto. Hej. A teraz. Tak. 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 A tak. No. Ho, ho, ho. Dobre. A teraz, keď to budeme pokladať na tú stenu. Jedna, jak to budeme pokladať na stenu. Tam to dúfam ide, že keď to dáš do rohov, tak to bude... Ďakujem za všetky darčeky, čo posielate. Vďaka. No. Tak ideme na túto stranu. Budem to pokladať dve zároveň, čo by som to takto dávala. A toto musím opraviť. Haló? Čo sa tuto stalo? Toto čo je? Toto nie je dobré. Takto. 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 A takto. Dobre. Lepšie. O mnoho lepšie. A teraz ideme ešte túto stranu spraviť. A už mi to celkom ide. Sa teším. Už som to chytila. Dobre. Akurát nám to došlo. No, tak akože môžeme spraviť experiment, že to dáme na spodok. A toto dáme tuto vedľa. Ja to šupnem len tak. To vyzerá ako vajce teraz. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Fúha. Dobre, experimentálne. Tam sa mi to už nechce pokladať tým správnym spôsobom, lebo to by som musela chodiť v kuse, že von a dnu a hore. No. No, není to zlé. Hej. Ale ešte to není úplne najlepšie. Skúsim tam naliať tú vodu. Ohoho, kamaráti, to vyzerá jak bazén.
Takto, musíme šupovať hore. A už máme infinite water source, nemáme. Vítajte, tí, čo ste prišli na YouTube, čaute. No, teraz semka. Čo som tu nič nepoložila. Semka. Po jedlo si musím ísť hladná sa. Vidíte, na to sú dobré tieto dvere. Zlaté jabučko, nie? Tu máme nejaké stejčiky. Dobre. No. Migame zase dole. Vítaj, Lukáš. Áno, vidím ťa. Čau. Takto. Takto. Toto bude trvať dlhšie, ako som si myslela. Že si postavili príliš veľký bazén. No. A teraz... to v strede to bude takto, to tam budem musieť nejako ináč urobiť. A zase... Ale akože som prekvapená, lebo to cestu vodu celkom vidno. Dobre, dám, že... sem takto a teraz tam nalejem vodu. Aby to bolo komplet. A áno, tento stream bude full zazname na YouTube. Takže tí, ktorí by ste si to nechcihli pozrieť v priamom prenose, tak utekajte na môj YouTube, tam to bude celý záznam tohto. Hej? Komplet. No. Ešte jedno. Tuto som to chcela položiť. Pomohlo to nejako? Pomohlo to. Teraz to položím aj na tieto. A mala by sa tá hladina zjednotiť. No, už máme infinite water source. teraz sem. Ej, semka, nie. Odtiaľ toto musím brať. A sem. A sem. Normálne, ak sa tie vlny vlnia, tak mi je ťažké vidieť, že kde to ešte není a kde to je. No halo, a teraz mi nedovolí zobrať žiadnu vodu, čo to? Musíme ísť zase dole, neviem, čo sa stalo. No. Ešte tuto v strede to musíme upraviť. No tuto sa to nejako kriví. A jasné, že môžete hrať so mnou. Pripojte sa na server. Linky nájdete v mojich sociálnych sieťach. Dobre. Hej. Tak akože, bacha na toto. Oh, máme bazén. Yes. Dobre, a túto obrubu som chcela dať, že bielu. Že nech to je fakt bazén. Ale zatiaľ bielu nemáme. Takže dáme tam toto. To som to položila. Musím to položiť asi z tejto strany. Nie, z tej opačnej. To musím položiť z vody. Aby tam bolo slniečko. Ale ja chcem slniečko, aby išlo dnu. Počkať. Ešte raz, hej. Takže. Ale... Dobre, teraz ide slniečko dnu. Ale z blbej strany. Áre, slniečko. A, počkaj, takto som položila toto slniečko, takže takto. Dobre. Takto. A takto. A
takto. A takto. A takto. A takto. A toto chcem položiť tak, aby slniečko išlo von. Čakaj, čakaj. Tak, dobre. A teraz zase takto. Takto. To vyzerá. A tuto máme nejakú jámu. Jak som to tam pokladala? Čo? Takto? Hej. A nevystačili nám kocky. No dobre, ale toto sa k tomu domu až tak nehodí. Takže tam dáme niečo biele. Ten server sa volá Fireland, by the way. A ten link vlastne môžete nájsť aj tuto. Toto úplne dole na spodku, čo je, pripoj sa na dsc.gg/fireland. A teraz je nás tu 11, dámy a páni. 11! Takže spravte si screenshot rýchlo, aby som mohla ísť ďalej, dobre? No. Máte? Už musíte mať. Dobre. Aký materiál tu máme, čo by sme mohli použiť na tú obrubu? Počkajte. Skoro som si vytrhla sluchatko. Som sa musela napiť, už mi zase prišlo sucho v ústach. No. Takže, čo som to robila? Pozrieme sa aj dole, či som tam už niečo nepreniesla, ale mám pocit, že som tam dala len šutre zatiaľ. Ale to neviem tam. Tu. Diorit, keď... Ja som zabudla už, aký je diorit, keď ho vypálime. Ale... Hneď si to pripomeniem. Počkaj, diorit sa nedá vypáliť. Diorit sa nedá vypáliť. Veď sa dal spraviť hladký. Aha. Takýto. No. Hodilo by sa to tam vonku. Akože čisto biely by bol úplne najlepší, ale to musíme ísť do nedru. Alebo betón. No veď to. Veď to. Raz, dva, tri, štyri. No, nehodí sa to tam. Fakt nie. Tak tam zatiaľ dáme drevo. A keď nazbierame dostatok tých bielých kryštáľov, čo sú v nedri, tak to tam prerobíme. Takto. Takto. A teraz ešte poslednú stranu. No, dobre. Tak bazén máme. A ešte aj pekný. Nevidno to až tak, ja som vám hovorila, že tá voda proste robí to svoje, že to až tak nevidno, ale vôbec to není špatný. A teraz tam dáme tú tropickú rybičku. A som zvedavá, jak to tam bude vyzerať, lebo naposledy, keď sme tam dali lososa do minulého bazéna, tak to vyzeralo, jak keby tam proste bola rybacina. Ale tropická ryba by nemusela vyzerať tak zle. No, zlatá. Jeda, nevyskakuj. Opováž sa vyskočiť von, hej? Máš pekné prostredičko. Akože, keď na to budeme mať many, nie? Many tu nemáme, ale materiály. Tak spravíme si vnútri akvárko.
Ale zatiaľ... Zatiaľ to necháme takto. Čeličky, haló. No dobre. Čo ideme robiť ďalšie? Akože... Spravíme tam koberček, dáme tam lehátko. Dáme tam lehátko, teda vlastne posteľ. Lehátko, hej. Megalitické. Tam to nevyzerá dobre, preložíme ho. Alebo... No, sa mi nepáči ani tak, ani tak. Som príliš náročná, dobre, necháme ho tu. Necháme ho tam. Slnečník by sa tam hodil. Joj, taký riadny slnečník. No, dobre. Tak ideme... Ja si musím vyrobiť novú pickax. Asi. Lebo táto diamantová mi už zomiera. A ideme do nedru naťažiť trošku bielých kryštálikov, ale vôbec sa tam neteším. Počkajte, mám niečo hodnotné, čo nemôžem stratiť. No, tá terakota biela, ale toto to by som nemala stratiť. Jeden si bereme so sebou, jeden dáme sem pre emergency. A dáme tu aj čestku, do ktorej si budeme odkladať veci, keď proste pôjdeme head a zistíme, že sme ďaleko od domu. Takže toto nechcem, toto tiež nie a toto tiež nie. A voda v nedri aj tak nejde, takže to mi je úplne jedno. Ale ten jeden paket si tu necháme. No. Nech nás ochraňuje. Niekto. Dobre. Tí zlaté gate akože už sú skoro na konci. Toto som si mohla vyrobiť fakle, lebo tu nič nevidím. No. Dobrý deň. Jej, Domienky, skoro som si myslela, že som sa strepala. Toto je adrenalín. Tuto je ani niečo? Nič. Dobré. Tu som ešte nebola. Takto, hej, osvetlíme si to tu, lebo s tými shaderami je to tu úplne akože... Tu je síce láva, nám to osvetľuje, ale aj tak pre istotu. Hej, dobre. A nech tam... Je tam ďura nejaká? Nie, dobre. Ja v nedri mám akože úplne paranoje. Čo sa môže stať? Čo sa môže objaviť? Už aj štít mám taký, že dochádza. Mohla som si ho mohla vymeniť. Jedal, to je strašne veľa tohto bieleho. To je fajné. Jej, da koľko. Aj zlato tu je. Takže takto. Šup z dole. Jej, da, je tu tá svinia malá. Počujete ju? No malá. Najväčšia v Minecrafte. Dobre. Zlato. Ak sa spávnula rovno nad nami, tak sa s ňou nebudem baviť. Hej? Proste nie. Bude pre mňa mŕtva. Ona sa spávnula určite nad nami. Ja nemám Luga Sheep so sebou. Kde je? Kde je?
Nevidím nič. Aha, zlato. Nie, to je to biele. Dobre. Kúpeme si rýchlo jamu, do ktorej sa môžeme schovať, keby dačo. A vidíte? Toto na tomto nemám rada. A toto je blok. Dobre. Dáme si nejaké bloky rovno do ruky, nech si môžeme stavať hrádzu, keby dačo. Tak, dobre. Ináč dosť toho už máme. A tieto shadery mi toto spôsobujú, že tu niekedy vidím to, čo tam reálne není. No. Takže. Kde je tu smerom hore? Tuto. Toto musím zakryť, lebo tam padnem. Ideálne. Nič nevidím. Vidíte? Ja tu budem chodiť s fakľou. Ideálne by tu bolo si proste spraviť baňu. Hej. Nejakú takúto, ale krajšiu. Aby sme tu proste mohli chodiť a ťažiť, koľko sa nám zachce. To sa jak zhaslo. Ja som sa zľakal, že čo sa deje. Ďakujem za darčeky. Fakle. Dobre. Takto. To je super. No. A ja som sa chcela prekopať semka. A dúfam, že hore není láva. Není. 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 Ajej, malú svinu. Ty počúvaj ma. Ja tu nejšom. Ja tu nejšom. Nejšom tu. Nevidíš ma? Nevidíš ma. Ja tu nie som. Ja si tu chcem v pokoji niečo naťažiť. Nechňa. Ale. Musíme si už konečne zrobiť ten šíp a šípy. Či šíp. Lúk a šípy. Lebo už toto je neúnosné s touto malinkou. No. Teraz sa dostať. Dostať sa niekam von bez toho, aby nás táto malá chytila. Koľko toho máme? Iba 61? Som si myslela, že viacej. Kde je? Kde je potvora? Ani ju nevidím. Ja sa bojím. Ja tam nejdem. Dobre, idem. Som odhodlaná. Ale idem už domov. Musíme si tu spraviť nejaký hub. Taký, cez ktorý nás nikto neprestreli. Pretože takto tam byť, úplne akože odhalený, to je nem rozumné. Hej? Dobre. A aj ma boli brucho z toho. Máme 15 kúskov tohto bieleho, tak môžeme ísť opravovať tú strechu. Takú som chcela čisto bielu. Potom som to pokazila tamtými kockami. Ale neva. Toto dáme dole. To tiež, ináč to som chcela spraviť akože záclony, hej. Neviem, či sa to úplne podarilo. Ale je to proste v procese všetko, hej? Takže takto, takto, takto. Aj tento stredný môžeme zmeniť. A toto dáme tiež hed tieto, lebo sa mi nepáčia. Raz, dva, tri. No, aspoň predok domu je už spravený.
No, teraz spravím ešte tento bok. Koľko máme? Raz, dva, tri, štyri, päť. No, to nám nevyjde. Ale aspoň dačo. Hej, začína sa to podobať na taký menší luxusný domček. A už iba tú strechu spraviť a druhé poschodie. No. Nejaké jedlo si potrebujem zobrať. Jedno, počkajte, mne prišiel kuriér. Dajte mi sekundičku, hej? Došli mi knižočky. Knižočky mi došli, moji zlatí. Som sa trošku zapotila, keď som bežala po schodoch, aby som bola čím skôr naspäť. Ale ďakujem, že ste počkali. Ste strašne zlatí. Ináč, všimli ste si toto? Všimli ste si toto moje ukulele? Hej, hej, hej. No. Plánujem si nejaký content aj robiť. Dobre, takže. Čo som chcela? Tu máme ešte dva, tu máme jeden, zo troch nič nespravíme, minimálne štyri potrebujeme. Toto je modré. Poďme si to tu trošku upratať. Poďme si to upratať, pretože teraz je to tu absolútne rozbombardované. Diamanty, poďte sem, tuto sú ešte nejaké, tu sú nejaké zlaté veci, med, zlaté jablko. Treasure map, to je tiež vzácne. Tu je ešte niečo, papier. Šutre dáme sem. A tento si chcem zobrať so sebou. A po ostatné si prídeme asi. Tu mám strašne veľa obilia, to je super. Aspoň budem mať čo jesť. No. Hop, hop, hop. A teraz. Musíme si založiť proste farmu. Bez nej to nejde. Kam si dáme vzácne veci? By som dala niekam sem. Sem, takto, zlato, diamanty, tento banér. No si môžeme vyvesiť semka. No a túto treasure mapu som ešte zabudla. Dobre. Tuto máme ešte niečo vzácne. Jasné, že hej, vodítka, toto. A farby asi dáme inde.
zlato, šupta, magma bloky, toto zlato, tento a pušný prach. To je vzácne, to sa mi nezdá nejako vzácne, to sa tam vôbec nehodí. Ani vizuálne. Dobre. Otvor sa sezam. No a teraz všetko ostatné. Takže bereme jedlo. Toto je jedlo, toto je jedlo, toto je jedlo, toto je jedlo, už sa to nezmestí. Tak takto, toto je jedlo, toto je jedlo, toto je, dajme tomu, že jedlo. toto je takto. Ešte, ak je tuto nejaká vlna, tak tu beriem tiež nejaké kvetinky. Sklo tu necháme. Jedlo. Dobre. Dúfam, že som na nič nezabudla. A teraz. Jedlo bude tu, nech je vždy po ruke. Takto, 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 takto. A tuto máme dole kraftovací stolík. Nemáme. Jak je to možné? Čo sme ho sem... Aha, jasné, že sme ho sem dali. Ja som to tam dala. Všetko, ja takto nevidím veci. A potom mám dvakrát veci všade. To je moje postihnutie nejaké. Ja som to obilie všetko odložila, ja som si chcela spraviť chleba. Takto. Jejda, krása. Krása. Takto. 64 chleba, myslím, že bohate stačí. To môžeme odložiť naspäť a tuto dáme aj tie vodítka. Ináč, prišiel ten trader, hej, ktorého som tu mala. Zobrala som mu vodítka a tie lamy boli také otravné, že fakt som ich nepotrebovala, tak som ich akože dala preč. Lebo tie lamy mi fakt akože nejdu. Aha, tu sme zabudli ešte toto, toto a trávu. Na čom je tráva? A ešte toto, toto je zo zvierat. Toto tiež máme 10 šípov. To je ináč dosť dobré. Neviem, kde som to nachytala. Ale máme. A potom si potrebujeme vyrobiť villagera, ktorý nám proste bude vyrábať šípy, od ktorého to môžeme kupovať. Toto sem, sem. Chleba si zoberiem polovicu. Toto môžeme dať tiežka sem. A papier tu dám tiež. Dám tam papier. Dobre. A už iba šutre. A tých je strašne veľa. To vymaxujeme všetko. Už sa vám nič nezmestí. Úplne zabudám, že ten storage je tuto dole. Ale takže tuto sú zlaté veci, tuto je toto a tuto som dala šutre. To nám nebude ani stačiť. Toto sa naplní, že za chvíľu. Toto sa naplní, že za 5 sekúnd. A tuto som ešte chcela odložiť jedlo. Toto mám tekvičky. Dobre. No. A šutre, šutre, šutre. Zemina, zemina, zemina. To som nechcela. A zase dolu. Toto si všetko poprehadzujeme. Ináč tú zeminu by som mohla dať asi do samostatného k belíčku. Lebo takto sa nám to zaplní, že fest rýchlo. No a... Takto, takto, takto. Teraz tam už naháčem všetko. Už nebudem robiť... To si tam proste pohádžem a rozdelím to na mieste. Takže zemina, šutre, šutre, terakota. A to čiže. Teraz toto je príroda, takže toto sem a hneď na tým môžeme dať drevo. Takéto, takéto, takéto. Jeden kraftovací stolík.
Výzbroj môže byť tu. Tak to dáme takto. Vzácne veci sú tu, takže tu dáme lapis. A dáme tam aj ten strelný prach. Tento banner si zavesíme. No. Redstone, drevo, drevo. Toto rozdelíme nejako poriadne. Túto stenu ešte musíme spraviť, aj vlastne všetky steny musíme spraviť. Jedine túto som spravila. No, jeda, teraz vôbec už neviem, kde čo je. To si musíme označiť. Dobre, odtiaľ tu už nič. Dáme redstone. Dáme toto, aj cauldrony. Aj toto, aj zlato. Terako tu som šupla sem. Aj hlinu, aj takúto. Aj toto. No vidíte, už je to plné. Už je to plné. To môžeme si urobiť normálne lávu na odpadky a tam to hádzať, pretože to sa nám rýchlo zaplní. Toto takto. Sklo by som dala s pieskom niekam. Napríklad sem. Snáď posledný výlet do tohto domčeku. Šup, šup, šup. Dobre. A tu je čo? Zase hlúposti. Šuchneme sa dole. Predposledný krát. Matmir fell from a high place. Čo tu mám? Šutre, ktoré sa mi tam už nezmestia, takže dám ho jedno nad to. Šutre, zemina, šutre, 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 šutre. To je tiež šuter vlastne. Vzácne veci sem, aj zlato. Moja krčná chrbtica. To je vlna však, hej, to je vlna, takže to ide sem spolu s týmto. Drevo je... Ohoho, jakej sem. Drevo je tu. A mám tu 4 čestky. Môžem dať jednu sem. Ostatné dáme do dreva. No. A potom môžeme spraviť dom aj somárikovi. Aby mal kde bývať. Toto vlastne môžeme prerobiť na somarčiu búdu alebo stajňu. No sláva, tohto sa môžem teraz zbaviť. Dobre. Ideme to dať preč, nech máme čo najviacej miesta. To sklo, keď budem touto sekerkou ničiť, tak vlastne ho môžeme aj znova použiť, pretože máme Silk Touch, ktorý nám daroval vynikajúci náš admin serveru. Takže všetko z toho domčeka využijeme. Strašný zvuk, jak sa toto sklo, jak sa triešti. Normálne mi to nervy drása. Čau, Bucko. Ako sa máš? Papáš, travičku. Áno, dobre, no. Tak papaj. No. Toto tiež zredukujeme. Konec. Jaj, aha. Ešte ne taký konec. Takýto konec. Úplný konec.
Nie, je tu ešte jedno sklo. Aha, na to. Aj tu. Aj tu. Dobre, domček, dobre si nám poslúžil. Ďakujeme. A už si nepotrebujeme. No, okej, okay. No chcela som ísť zapnúť deň, ale niekto ho už zapol. Takže normálne tu máme ešte viacej priestoru. To je super, ale aj tak ten dom spravíme poschodový. Idem sa to rozdriediť do tých čestiek, čestiek dole. Drevo. To je nástroj, to nie je drevo. Toto je drevo. Toto je drevo, toto je drevo, toto je drevo. Aj toto. Šuter, šuter, šuter. Šuter, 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 šuter. To je vlna, takže toto sem dole. Koberček. Kosti sú tiež akože biologický materiál. Ja to rozdelím ináč podľa toho, čo je akože z prírody, tak je všetko tu. Z prírody je všetko tu. No a máme tu niekde oného padnutého Endermana. Dobre, napapkáme sa. Tak. A tuto by sme mohli vykopať toto zo zeme a dať tam obyčajnú trávičku. Lebo keď tam budeme mať našeho bucka, somárika, tak on bude potrebovať trávu. Áno, a pýtate sa v komentároch, hej, pracuje sa na merči a bude čoskoro. Každý deň čakám, kedy to budem môcť vypustiť. Ešte čakám na schválenie dizajnu, či je akože v dostatočnej kvalite a dostatočne dobrý. Prečo som zobrala drevo, neviete? A proste bude merčík, no. Strašne sa na to teším a som zvedavá, koľko sa ho predá, lebo ak dva kusy, tak si ma neprajte, hej. Do komentárov mi môžete písať, kto by si ho kúpil. A ináč cenovú hranicu sme už stanovili a bude to od 15 do 35 eur. Takže každý si tam budete môcť niečo vybrať. No. Dobre, píšete v čete, že ja, tak minimálne dvaja. Dobre, deal. A iba dvaja? Iba dvaja? No, dobre. Dobre, už traja, už pribúdajú. 4 a 5. Ďakujem, ďakujem. To ma teší, že nebudem na to sama, kto si to bude kupovať. Toto. Ešte to presunieme dole, nech tu nemáme žiadne blbosti. A ideme si vyrobiť enchanting table, prosím pekne. Lebo máme diamanty. Aj všetko ostatné. Toto sem nahádžem. Ešte čo tu je? Aha, uhlie. Na uhlie si musíme dať samostatnú čestku. Dáme sem. Takto. A príroda je kde? Tu dole, takže tam dáme aj všetky farbivá, ktoré máme. Drevo, toľko dreva na seba ma nepotrebujem. Ďalšia čestka. A tuto je sklo však, takže to môžeme dať semka. Ešte vlnu mi tu ostala. Vlnu dáme sem. A redstone dáme do týchto. A shears máme dvakrát. To dáme k nástrojom. Tuto. Dobre, mohla by som si dať vodu do baketu. Nice. Idem si po vodu k rieke. A čo máme dneska v pláne, sa pýtate? Tak mali sme v pláne postaviť bazén, ktorý sme už postavili. Máme tam aj dokonca jednu tropickú rybku, takže sa môžeme cítiť, že plávame v oceáne. Máme tu jedno lehátko, na ktorom si môžeme schrupnúť. A
teraz si ideme postaviť enchanting table. Takže. Čo na to potrebujem? Diamanty, ten černý kameň, nie tento černý kameň. No, diamanty, obsidian a jednu knihu. Takže 4 obsidiany, 2 diamanty a jedna kniha. To by som mala mať. Ďakujem za darčeky. Knihu som kam dala? Knihu som asi spracovala do toho jedného oného. Takže musíme nájsť, kde som dala kože. Kde som dala kože? Sem. Kde sú? Jaj! Išli sme do Nedru a tam som ich nechala. Takže ideme naspäť. A tí, čo sa chcete pripojiť na ten náš server, tak sa tam volám, že Johnny's Beauty, akože Janková kráska, lebo môj manžel je Janko a ja som jeho kráska. Hej. Dobre, kože máme tu. Toto si presunieme tiež, na čo to tu bude. A môžeme ísť naspäť. A tie včielky ma strašne trápia, že sme ich tam nenahnali. Dobre. Čo máme na sebe? Toto ide sem. Koľko koží potrebujeme? Potrebujeme kože, toto a toto. Lenže toto nemáme. Toto nemáme. A čo je toto? Sugar cane. Fúha. Som spravila chodník. Ár. Nech je poriadny. Ideme sa pozrieť, koľko je dole rastie. No, výborne. Som spravila obrovskú farmu teda. To nám teda nevystačí. To nám nevystačí ani na pár týchto. Dobre, musíme farmu rozšíriť. Aby sme si mohli dopestovať viacej sugarcane. A dáme tu, že takto ešte. Hej. A normálne taký nezvyk, že tam ten domček už není. A ideme. Papier. 12 kusov. OK. Máme 4. Dobre. Takže to znamená, že môžeme spraviť toto. Toto a toto. A jeden nám ešte ostane. Toto som spravila zle. Toto tu chcem dať takto. Hej? Dobre. Lebo túto nebude vlastne nič. Chápete ma. Túto nebude nič. Túto bude ešte jedna. Túto zase nebude nič. A tu budú potom zase takto 3 a takto 3 a takto 3 a takto 3. A tu spravíme akú čižnicu. Dobre. No. Takže toto máme, toto si sem, nie, toto si sem nešupnem, toto si sem šupnem, toto, to potom roztriedíme, toto je taký malá taká neporiadková čestka. Ďakujem za darčeky, ste strašne zlatí. No, a teraz sa opriem, lebo už nemusím byť taká predklonená. Som strašne dávala pozor na tú hru. A diamanty a obsidian, hej. Takže, jeden diamant, 4 obsidiány. Nie, 2 diamanty. A ešte máme 10 diamantov na večernú aktošku. No. Tada. Mne tu vibruje telefón jak bláznivý. Čo sa deje? Nič, no však som si myslela.
No. A teďka. Ja aj lapis som zabudla. Máme power 1, lebo máme strašne málo tohto. No to sa vôbec nečudujem tomu. To budú očarovania jak oné. Musíme si to vymaxovať. Táto už je očarovaná, takže už nejde. A táto môžeme si dať efficiency 1, ale aj tak sa už rozpadá, takže na čo? A túto si zbytočne očarovať nebudem. Takže čo spravíme? Ideme sa vyspať, čo ešte není noc, ale už býva, už vychádza mesiačík, halo, jakže nie. Dobre, už je ráno. A ja by som išla, že pôjdeme niekam, kde sú lúky a pokúsime sa ponaháňať nejaké krávy a uvidíme, či sa nám podarí získať aj nejaké to, nejaký ten sugar cane. Ovečka, vitaj, čau, jasné. Tuto je niekde? Počkajte, pozrieme sa. Žiadny sugar cane. Ani tam, ale tam na druhej strane by mohol byť. Ideme sa kúknuť k pláži. No pláži. Na druhú stranu. Už som to tu celkom spoznala. Takže sa tu už nejako orientujem. Už viem preskočiť aj nejaké jamy, čo tu máme. No a túto by mohli byť nejaké... Není sú tu nič? Haló? Ja by som potrebovala nejaký sugar cane. Ideálne vo veľkom množstve. Nič? Nič? Ale no, hopkajko. Dobrý deň, prasiatko. Ovce, ale keď potrebuješ krávy, tak nikde nič. Prasiatko. Sliepka. Aha, kráva. Dobre, ale tá je príliš blízko našeho domu. Tu by sme si mohli skrotiť. Nie, že ju budeme zabíjať. Aj tak ma viac zaujíma teraz ten sugar cane. Tady to sme mohli normálne aj s našim somárikom. Keď už máme to sedlo. Neviete, prečo sme si ho nezobrali? No a... Tuto niečo... O, áno. Vidíte? Dobre. Takto, takto a takto. A teraz akože mám nádej, že keď pôjdeme po pobreží, tak nájdeme ešte trošku viacej. Pretože tých koží, krávich, máme celkom dosť, lebo som raz išla na jednu výpravu a po ceste som zabíjala všetky krávy, čo mi prišli pod ruku. Nie som na to pyšná, ale je to tak. No, a teraz tuto začína už kamenná pláž. Tuto necháme kamennú pláž, my chceme normálne, akože sugar cane. Zazumujem si to, nech sa nemusím... trápiť. Nič, nič, nič a nič. Výborne. Ďakujem pekne. Ale tuto je aj trošku piesočku a je to pri vodičke. Tak akože halo. Akože halo. Ja mám stále nádej, že za každou jednou zatačkou nájdeme niečo. Ale zatiaľ to nevyzerá. No tak, a aký ste mali zatiaľ deň? Čo? Povedzte mi. Mali ste sa dobre? Je piatoček.
5 hodín a vy ste na telefóne alebo na počítači. Dneska zle, Viktória, a prečo? Čo sa stalo? Tuto niečo? Nebojte sa, nestratím sa, mapu už mám. Mapu už mám. Hen! Šurkejn! Dobre, ideme. A už viem aj súradnice, takže sa nestratím. Aha, tam je utopenec. Dobrý deň, nemáte harpúnu? Či one? Trojzubec? Nie? Dobre. Rada počujem. Pretože trojzubec nemám rada. Zle ste sa mali! Obličkové kamene. Bianca, prosím ťa. Jeda, už má harpúnu. Čo to je? Trojzubec má. Hadže to po nás? Či to je zase náš... Ty, aký je to zase náš admin? Ty, čo ste včera neboli na streame. Včera nás admin strašil s trojzubcom. To bolo hrozné. Dobre. Toto som presne chcela. Ďakujem. Za týmto som išla. Ešte je tu niekde niečo. Ešte aj tam. Krása. Krása. Aha, včelička. Hen. Ak ma oči neklamú, tak sú tam dva úle. To sa mi nejako nezdá. Ale že by? Kámo! Koľko včeličiek? To akože, tuto máte raj? Tu máte riadny raj? Prečo vás je tu toľko a u mňa není ani jedna? Čo? Ja tam mám tiež dva úle. Nechcete migrovať? len tam, za to akože, za ten jeden kopec, za druhý kopec a... a potom doľava. Dobre, ešte tu je nejaké pobrežie, tak sa čukneme aj sem. Či tu dá čo není. A ja sa normálne pozriem potom na mapu, že kde som. Počkajte. Na mape som teraz, že tu. A náš dom je tu. A pomaly sa dostávame k čomu? Čo to je? K tomuto. No tuto je najviac piesku. Dobre. Tak. Ešte sa pozriem tuto za roh a potom to vzdávame a ideme domov. Lebo tuto, keď je piesok, tak by tu mohlo byť niečo. Ale... A tuto by mohlo byť nejaký poklad. Počkajte, to sú kaktusy? Nie. To vyzeralo ako kaktusy z diaľky. To je sugarcane. Výborne. Ďakujem. O, lagy. Ale dobrý deň! Dobrý deň! No, to... A vás je tu vácej, vy ste tam tri. A tam vám je dobre. Tento priestor sa vám páči? Hej. No, okej. Okay. To som ja, aby som súdila. Ale jak sa dostanete potom von? To ste domysleli? Či? Ja vám tu spravím nejaký prechod, dobre? Lebo vy idete za vodou, ale nedomýšľate. Takže takto, hej? Není zač. Hej? Ja idú všetky rovno von. Ste sa pomýlili, čo?
Zoberieme jednu korytnačku domov a ja sa bojím, to tam musíme uväzniť. Nie, počkajte, vieme, kde teraz sú. Pripravíme si pre nich obrovské akvárko. Potom ich donesieme domov. Ešte tam je Sugar Cane. Hej, no dobre, tak ešte idem tam. Nech tu není sú utopenci, ktorí majú... Čo som to počula? Už počujem tú harpunu, kade chodím. To je už možno paranoja. A zobrala som si posteľ? Zobrala. Fú. Aspoň to. Á! Čo je? No poďme, zrýchlime to. Ach, jaj. Počkajte, niekto v komentároch hovorí, že idem ťa kresliť, ale bude to ako anime. Ja sa vôbec nebudem hnevať, ale že vôbec. Dobre, pripravíme posteľ. Chvíľu počkáme, pozrieme si západ slnka. No, to je príjemný výlet, nie? Pozrieme, ako vychádzajú hviezdičky. A niekto skipol... Niekto skipol večer. Dobre, dobre, dobre. A počkajte, skade sme to prišli? No, a už je to tu. Ja si postavím loďku. Keď je tu toľko tej vody, tak sa nám normálne oplatí mať loďku. Fúha, dobre. Tak, no, kraftovací stolík, čo sa ti deje? No. A ideme friško domov. Roll, roll, roll your boat gently down the sea. If you see a crocodile, don't forget to scream. Aha, aha, čo moje splanilé oči vidia. Táto misia bola nadmieru úspešná. Videla som sa, že fakt dobrým smerom. Asi najlepším, akým som mohla. Vítajte, čo ste sa teraz pripojili na stream. Ahojte. Sme na dobrodružnej výprave za Sugarcaneom. Aby sme si mohli spraviť čo najviacej knížiek a očarovať si motiku. No. Pozrieme súradnice. Dobre. Malo by nás to doviesť rovno domov. A pýtate sa, kedy bude Minecraft, kedy sa môžete napojiť? Už teraz sa môžete napojiť. Hráme na servery. Link nájdete na mojom profile. Teraz kade sa dostanem domov, čo? Kade som prišla? Som prišla niekam tadiaľ, ale... Zase musíme ísť asi cez les. No, dobre, tak sa trošku prejdeme. Šup. Možno nachytáme nejaké včeličky po ceste. Začali iba sliepky. Včeličky! Haló! Počkajte, idem dobre? No, akože... Aj áno, aj nie. Počkajte, aké mám ja súradnice? A kde som teraz? Tu som už ďaleko. Nechcela som ísť tam. Jeda, dobre, počkajte, pozrieme sa na mapu. Mapa. Zjav sa. Toto som akože refreshnutá, hej?
domom kde? Tu? Nie, to nie je môj dom. Kde mám dom? To som tak ďaleko. Tuto mám dom. Tuto mám dom. Súradnice 7000 krát minus 6000. A teraz sme 7000 krát... No, tady je to. Ja nechápem, prečo som si myslela, že na druhej strane sme. Tady tu by som mala ísť. Tak to môžem zase zobrať tú loďku. Šupnúť ju sem. A ideme. Taká krásna príroda. Taký luxus. Nejaké kvetinky by sme mohli zobrať po ceste. Úplne najradšej by som našla nejaký bájom kvetinkový, aby sme mali všetky možné kvety. Ale ak sa to nepodarí, tak budem spokojná aj s nejakými obyčajnými. Aha, však tu sme. Orientačný bod Ľubky je, prosím pekne, že toto. Hej? Orientačný bod môj je tento. Tu môžeme nechať rovno aj loďku. Toto som to nezosvietila vôbec. Ale nevadí. Krávička, dobrý deň. A môžeme ísť cez mostík predsa len, keď som ho už pristavila. Takže. Šťastne doma. Výprava bola úspešná. Tu môžeme rovno zasadiť nejaké sugar canes. Nech toho je viacej. Tak a tak. A ideme vyrábať tie knižky. Nech môžeme čarovať spokojne. No. Kože sú tu. Áno, prosím, pekne. Dobre. Ideme na to. Dvanásť kníh. To nám vyjde na 4. Takže takto dve. A keď si pôjdeme po drevo, tak môžeme urobiť ďalšie. Takto. Zatvor. Ešte nám si niekto vojde. Nie, áno. A teraz. No. Tak. A máme ďalšie dve. Nech je to symetrikuš. Tak, dobre. Teraz máme jaké očarovania? Efficiency 2. No, mnoho lepšie. O mnoho lepšie, fakt. Ukážem bazén, jasné, počkajte. Idem von. Taký to nádherný. A túto rýbku nazveme, že Nemo. Nemo, vítaj v bazéne. Jak si tu páči? Podľa mňa akože dosť pekné, hej. Nemáš výhľad, ale máš tu krásne. Som si to vymaľovala nádherne, hej. Takže spokojnosť si poprosím.
No. Dobre. Tuto nemáme nič, tuto tiež nie a tuto máme zlato. Dobre, takže to, toto si ideme odložiť. Nie tu, ale tu. Zavesíme si lampášiky. Nech to tu svietiť tak ako predtým. Dáme jeden, že sem. Jeden sem, jeden... No tak jeden sem. Jeden... sem. A toto môžeme nechať takto. Tieto záclony, čo som vyrobila. Tak, á, to sme dali krivo. Tak dáme jednu, že sem. A jednu sem. Kúkajte, aké je to symetrické. Hej, hej. Že. Počkajte, to nie je symetrické. Toto tu čo robí? Vôbec to nie je symetrické. Ale ja sa nebavím. Dobre, spravíme to symetrické. Toto dáme preč. Tuto dáme toto. A aby to bolo symetrické, tak potrebujeme dať ešte túto jeden. Hej. Takže... máme tu nejaký iron? Máme pri sebe iron. Takže. Raz. No. Zbytočne raz, keď nemám pri sebe žiadnu onú točku. Takže ešte raz. Raz. Dva. Hej. Jej, už aj večer. Jak to krásne svieti tento shader. Dobre, som spokojná. Máme fakt, že luxusný dom. Iba sa nám v ňom nesvieti. Takže to by mohol byť problém. Keby tu boli noci. Ale nakoľko tu proste není nikdy noc, lebo všetci hráči to skipujú, čo sú na serveri, tak je to výhoda pre nás. No, vidíte? Zase sa to skiplo. No. Dobre. A ja si pravdepodobne idem urobiť nejakú vodu na pitie, lebo som strašne smedná a zase som si za... Aha, počkajte, však ja tu mám ešte... Nie, nemám. Sme boli v mekači. Otvorili nám blízko nás mekač, tak chodíme teraz do mekača. No. A čo ešte môžeme spraviť? Posteľ, to je cestovná, ktorú si berieme so sebou. Toto tu budeme mať. Môžeme spraviť ešte rýchlo nejaký layout tej buckovej stajne. Pravdepodobne takto. A takto. A ideme dole ešte do dreva a zoberieme niečo takéto a takéto. Hej? Dobre, teraz to z toho postavíme. Kraftovací stolík, poprosím sem. Ďakujem. A teraz vyrobíme si ešte viacej zábradlí. Zábradlí, no. Chápete, čo myslím? Fence, plotu. Takto. A ideme to spraviť. Ideme to spraviť takto, hej? Čumte na to. Raz, dva, tri, štyri. Bum. Raz, dva, tri, štyri. Hej. Raz, dva, tri, štyri. Jedno vedľa. A... raz, dva, tri, štyri. Tak. Krása, krása, krása. A teraz... šuter, šuter potrebujeme. Kamene. Zbehnem dole. A počkajte. A... zbehnem dole po kameň. A ktorý by sme tam dali? Dáme tam ten, čo máme na dome. Uvidíme, ako to bude vyzerať, ale bezme aj normálny.
My sme aj obyčajní, pretože stajňa predsa nemá byť úplne luxusná, ale akože, chápete, keď je tu náš chlapec, tak prečo nie? Takže, pozrieme sa, ako by vyzeralo toto. Nie. Pikak sa, poď sem. Potrebujem ťa. Takto. Bucko, toto bude pre teba. Tešíš sa? Tešíš sa, môj zlatý? Ha. K tomu domu sa to hodí. Počkajte, ja sa na to pozriem takto. No akože zjednocuje to ten dom. Ja risknem to, hej? Spravím, že toto. Spravím, že toto. Ďakujem vám za darčeky. Krásne, krásne, ďakujem. Aha. A to tam to je. Dobre. A teraz, moja idea, hej. Zoberieme toto. Dáme, že takto. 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 A vyjde nám to úplne presne, nie? No jasné. Dobre. Teraz som tam chcela dať... Teraz som tam čo chcela dať? Jaj, bránku. Ale potrebujeme viacej paličiek. Tu máme toto. A teraz bránka je na poslednom, nie? Hej. A dve potrebujeme. 1, 2. Hej. A teraz strechu. A strechu som chcela spraviť takúto. A teraz si narežeme ešte aj kameň. Aha, počkajte, nenarežeme si kameň. Táto terakota sa nedá narezať. Aha, prúser. Ja som chcela také polovičné. Nevadí, tak spravíme len z toho dreva tú strechu. Skúsime to spraviť tak. Tu zoberieme si hlinu, nech sa vieme dobre posúvať. No. Dobre, ešte raz. No, ďakujem pekne. Toto potiahneme až sem. Toto pôjde až sem. Teraz dáme o jedno vyššie. A ešte o jedno vyššie. Papa, ahoj. Manžel mi odchádza preč. A toto už necháme v tejto výške. Nech to nie je zase úplne, že špicaté. A stred je tu, takže predpokladám, že takto. Dobre som to vypočítala? Uvidíme. Uvidíme. A áno, z tohto streamu bude záznam a bude na YouTube. Tak, teraz o jedno a takto, teraz takto, nie? No a teraz, či sme to trafili? Tuhoho, keď dáme preč toto nadpojíme, tak sme to trafili, že... Úplne. Dobre. Krása. Podľa mňa sme misiu splnili.
Poď, Bucko, ideme ťa dať do novej stajne. Poď, môj. Je len tvoja. No, poď. Ideme. Je taká trošku menšia, ale je celá len pre teba. Dobre. Tak. A kebyže mám pri sebe nejakú kosť, tak ti tam namnožím trávu. Nech to tam nemáš také tmavé. No a počkaj, idem po to. Že na ľavej strane mám ešte na streche jedno drevo? Kde? Jaj, aha, už vidím. Joj. Musím takto. Tak. A tak. Ináč je to už v pohode, nie? Dobre, už je to fajn. Už je to symetrik už. Dobre. Už je to symetrické. Toto si odložíme. Dáme toto sem. Terakotu si vrátime do tohto priečinku. Drevo, čo sme nepoužili, tiež. Šutre semka. Do zásoby. A teraz som chcela vytvoriť ešte... Dve... Čo to je? Dva lampáše. A tento si nezavesíme, tento hej. Tak. Krása. Dobre, kamoši. To by bolo zatiaľ k tomuto. Pomaly sa na to tu chýli k záveru. Pretože o 18.00 bude špeciálna akcoška, ktorá neviem ako dlho potrvá, ale dúfam, že to bude veľká zábava. Ďakujem, že ste so mnou dostávali, alebo teda pristávali náš stánok pre Bucka. Môj šlatý, ty máš aj meno, ty si taký šlatunký. No, dobre. Trošku sme si to tu zveladili, boli sme sa pozrieť v nedri, hej, takže dosť sme toho stihli. Všetko to nájdete na mojom YouTube a ak to pozeráte akurát na YouTube, tak už ste tu. Budem rada, ak mi tam hodíte lajky a dáte komentáre, čo sa vám najviac páčilo, čo by ste chceli vidieť na budúce. Všetkých si vás budem čítať, niektorým budem možno aj odpovedať. A pokúsim sa odpovedať na každý deň komentár, ale úplne nesľubujem. Ak vás tam príde, že 1000, tak to mi bude trvať proste, že 5 hodín, hej. Ale toto bol náš Minecraftový svet. A tak čo? Vidíme sa na budúce proste. Dobre? Tešilo ma. Ahojte. Vidíme sa o 6:00 na TikToku.